Ak chceme použiť MHD, potrebujeme cestovný lístok. Ak chceme použiť internet, potrebujeme sa pripojiť k internetovej sieti. Môžeme sa pripojiť bezdrôtovo cez tzv. Wi-Fi sieť alebo priamo cez mobilné dáta poskytnutých mobilným operátorom. Ak sa ideme k nejakej Wi-Fi sieti prihlásiť prvý raz, to je ako zakúpiť si celoročnú električenku na MHD, aby sme potom službu mohli využívať opakovane. Pripojíme sa prostredníctvom zobrazenia nastavení Wi-Fi, v ktorom vyhľadáme názov siete. Takýto názov vlastnej Wi-Fi siete má dnes už takmer každá reštaurácia, domácnosť, knižnica či kaviareň. Najskôr vyhľadáme ikonku nastavenia a po jej otvorení nájdeme záložku Wi-Fi. Zobrazíme nastavenia Wi-Fi a vyhľadáme názov siete, ku ktorej sa chceme pripojiť. Potom ťukneme na ňu, následne zadáme heslo a čakáme, kým sa nám objaví, že sme pripojení. Heslo pre túto sieť ostáva zapamätané. Následne sa z nastavení vrátime na domovskú obrazovku. Pokiaľ sa chceme pripojiť k Wi-Fi sieti, do ktorej sme sa už predtým prihlásili, alebo ktorá nie je zabezpečená, v tablete na pracovnej ploche pomocou prsta ťahom od horného okraja dole aktivujeme zobrazenie panela rýchleho nastavenia. Jednoduchým ťuknutím na ikonu Wi-Fi sa pripojíme k sieti. Niektoré voľné Wi-Fi siete, označené aj free, nevyžadujú overenie cez heslo, ale je potrebné odsúhlasiť ich podmienky, napríklad v reštauráciách, dopravných prostriedkoch alebo v nákupných centrách. Ale pozor, takéto pripojenie môže niesť veľké riziko zneužitia citlivých údajov z vášho zariadenia, preto takto neodporúčame riešiť napríklad finančné transakcie cez internet banking. Prajem vám príjemné a úspešné surfovanie.